181. Takže pre tú ortodoxiu, či ako to máme nazvať, to pravoverie, ktoré sa tam dohodlo, je dôležité, aby sme sledovali tie dejiny potom. No, pre nás evidentne homolúzion nie je biblický pojem, takže ho nemôžeme považovať za inšpirovaný. Môj názor je, že je to najlepší komentár grécky ku Biblii na otázku, o čom je Trojica. Ja som tesne po revolúcii, v 89. Niektorí chceli zakladať nové zbory, či cirkvi, či ako. No a chceli od začiatku, od podlahy robiť teológiu. No a chceli aj Trojicu premyslieť znovu. No a išli do tých istých problémov, ktoré cirkev mala predtým. Jednoducho, môj názor je, nemusíte s tým súhlasiť, že ak chceme zostať pri Biblii, dobre, dá sa to, ale ak chceme filozoficky či teologicky to zadefinovať, teda aký je vzťah medzi osobami a podstatou a tak ďalej, tak lepšie ako nikajskú definíciu nenájdeme. To je môj názor, nie je inšpirovaný, takže nečakám, že každý musí s tým súhlasiť, ale myslím si, že cirkev tam zázrakom pod vedením cisára, ktorý sám poriadne nerozumel, o čo ide, chcel mať kľud v krajine. Ľudia, ktorí sa hádali a ako som hovoril, mali iné motívy niektorí, že rýchlo vybaviť nejaké ublíženia. Keď už sme pri cisárovi, tak nech mi vybaví to, čo mňa trápi. Tak sa dohodlo niečo, čo je úplne dodnes, 1700 rokov, platnou ortodoxiou. A aj keď protestanti to nepovažujeme za dogmu inšpirovanú, Luther jasne v jednej dišpute povedal, že koncily sa mýlili, lebo tým ho napadli, že čo si myslí o konciloch. No a on jasne povedal, že koncily sa mýlili a aj Nikajský koncil uzatvoril ďalšie kánony, o ktorých tu nehovoríme, toto hovoríme len o vierovyznaní, ale tam sa dohadovali aj o organizačných veciach, aj o tom, kedy sláviť, povedzme, Veľkú noc, či židovský, alebo kresťanský a tak ďalej. Takže ten koncil mal viac veľkú agendu, nie len toto. Nás zaujíma vierovyznanie, lebo, ako som povedal, my protestanti, evanjelikáli podpisujeme platnosť tohto vierovyznania s tým, že to znenie je konštantínopolské, ku ktorému by som chcel, aby sme teraz dospeli. Treba asi najskôr niečo povedať o probléme latinčiny vo vzťahu ku gréčtine. Ako som už povedal, ten problém definície vzťahu syna a otca bol veľmi silne daný tým, že Gréci mali nejaké filozofické myslenie a pokúšali sa tú biblickú reč alebo biblické myslenie povedať alebo vyjadriť, možno definovať v gréckych ani nie, že pojmoch, ale v gréckom prístupe. Ten filozofický grécky prístup, ak sa tým zaoberáte, tak je tu problém gréckeho myslenia a hebrejského myslenia. Jeden rabín to tak povedal, že Hebreji alebo Židia, tí, čo robili teológiu, neurobili tú chybu, aby z Biblie vytvorili systematickú teológiu. Ale to je prvý motív Gréka, že ak niečo má byť pravdivé, tak z toho musí byť systém. No a systém urobiť
z mystérijných, neviditeľných a vecí, ktoré sú nad vyjadrenie slovami ľudskej reči. Teraz nie je o grečinu a nerečinu. Jednoducho, neviditeľný svet je nad naše pojmy a kto chce uchopiť tieto všetky mysteriózne tajomstvá viery do slov, no tak nevyhnutne sa dostane do tohto gréckeho problému. Takže ja ešte raz opakujem, ja si myslím, že to vyriešili najlepšie, ako sa dalo, ale ako ste videli, to homoúzion nie je žiadny inšpirovaný pojem, ktorý by sa vždy len na toto dal použiť. A aj keď údajne, to som niekde čítal, ale neskontroloval, že ruskí cári to mali zlatom všité do svojich nejakých tých obradných šiat. Toto vierovyznanie proste pre Ruskú pravoslavnú cirkev, toto vierovyznanie je absolútna ortodoxia a proste Efeský koncil údajne anatemizoval každú zmenu Nikajského koncilu. Teda, ak tam niekto pridá alebo odoberie, nemáme problém, že Konštantínopolský má iné znenie. Nech sa páči. Keď sa orientovali staroslovenčine alebo grečtine? Neviem. To je len taká... Dobrá, veľmi dobrá otázka. Nachytali ste ma na hruška. Neviem. Či to mali v gréčtine alebo v nejakej ruštine. To neviem. No. Len to za tom, že nikajské vierovyznanie teda zmena je anatemizovaná a východ to berie oveľa vážnejšie ako západ. No a tu máme niečo s latinčinou, tak západ bol oveľa viac pronikajský, ortodoxný, ako východ. Lebo západ nerozumel poriadne tým pojmom, ktoré sú tam, ja tu mám nejaký výrok. Latinský jazyk bol nedostatočný na vyjadrenie jemných významových odtieňov, na ktoré je gréčtina výborne uspôsobená. Takže tá reč, o ktorej som hovoril, že Konštantín Veľký mal otváraciu reč, tak tá bola v latinčine, lebo to bol imperiálny jazyk. No a tí východní biskupy tomu nerozumeli poriadne. Zo západu tam boli údajne dvaja a niektorí hovoria 5 biskupy, takže ja neviem, ale veľmi málo. Teda západ mal tam reprezentovať toho Hozia z Kordovy, ktorý bol poradcom Konštantína Veľkého a ešte nejaký zástupca Silvestra tam bol, toho pápeža, rímskeho biskupa. Neviem, predpokladám, že to nebol Hozios. Ale tieto veci nemám celkom naštudované, dúfam, že to celkom neblokuje výklad. Ale dôležité je, že latinsky mali s tým potom problém to vyjadriť, o čo tu vlastne ide. To latinské myslenie, páči sa mi táto charakteristika od jedného autora z 19. storočia. On hovorí, že tá západná teológia je v podstate logická vo forme a založená na zákone a práve. Teda rozmýšľa o konaní. Východná je retorická vo forme a je založená na filozofii, na akejsi ontológii. Latinský duchovný je pokračovaním rímskeho advokáta. A tento autor potom ukazuje, že vlastne celá reformácia bola založená na vzťahu medzi Bohom a človekom. Zatiaľ čo východ sa oveľa viac zaoberá vzťahom medzi otcom a synom a duchom. Proste východ je fascinovaný neviditeľnou ontológiou a neviem, či si môžem povedať, je viac menej nepraktický. Nezaoberá sa príliš právom a to, ako treba žiť. Tým nechcem povedať, že tam nie sú kresťania, ktorí žijú duchovný život, ale tá teológia grécka je oveľa viac nasmerovaná na špekuláciu, zatiaľ čo latinská je na konanie. A problém bol, že vlastne tie nikajské pojmy do latinčiny bolo ťažké preložiť. Takže úzia sa prekladala ako substancia, ale aj hypostasis sa prekladala ako substancia. Takže potom často boli obvinení z herézy, lebo používali latinské pojmy na to, čo už gréčtina potom používala prosopon, alebo hypostasis. Takže potom u Augustína sa to ustálilo neskôr, že úzia zostala substancia, ale hypostasis sa potom do latinčiny prekladala ako persona.
Takže jedna substancia a 3 persóny. To je potom augustinovské riešenie a neskôršie latinské. No ale Augustinus sa narodil 354, pokiaľ si dobre pamätám. A to je koľko, 20 rokov približne po Nikaji. Takže do tohto nevstupoval. No, na synode v Alexandrii sa toto riešilo, tam Atanázios predsedal, už potom bol aj biskupom. Tak ten koncil v Alexandrii 362 riešil otázky ohľadom významu slova hypostazis. Toto, čo tam máte. A tá debata dosiahla teraz vrchol. Latiníci, ktorí sa tam zúčastnili, ho stále používali v zmysle, v akom sa používalo to slovo na Nikajskom koncile, teda ako identické z úzia. Teda v Nikaji sa ešte hypostazis používala ako identická s úziou, s bytím, s substanciou. Ale neskôr Gréci začali používať toto slovo v zmysle prosopon, ako osoba. Teda z hypostazis sa stala osoba. Takže máme 3 hypostazis a 1 úsiu. To je ortodoxné vyjadrenie, ale to bol vývoj. Takže tam na tom koncile 362 v Alexandrii údajne sa posmievali týmto latinským nevzdelaným, že teda sú sabeliáni, že tomu nerozumejú. Ale oni rozumeli tomu, čo sa predtým nejako hovorilo a ten vývoj nejak nestihli údajne. Takže latiníci ich potom obviňovali z ariánstva. Takže asi na moderných konferenciách si tiež takéto môžete užiť. Hej. No dôležité je, že keď prichádzame k tomu vierovyznaniu 381, je dobre si uvedomiť, že v tom latinskom prostredí s tým nikajským vierovyznaním prakticky nebol problém a bolo prijaté, pretože grécky poriadne nevedeli a súhlasili s tým. Na východe došlo k mimoriadnym hádkam. Ja som to nazval, že sprška regionálnych synód. Teda tých synód, ten autor, ktorý tie synódy preberá, sa volal Hefele, to bol autor, ktorý preberal dejiny rôznych koncilov synód alebo týchto stretnutí oficiálnych. No a vypísal, ja som to celkom neskontroloval, ale len ako aby ste videli, že tie synody boli v Antiochii, v Jeruzaleme, v Alexandrii, v Kartágu, v Kolíne, Sirmiu, Arles, dnes francúzsky, Miláne, v Bittere, Ankyre, Seleucie, Remini, Konštantínopole, Paríži, Médii, Smyrne, Tiane, Kari a tak ďalej. Teda ich bolo vo všetkých mestách možných a roky, prakticky mnohé roky bolo viac synód, od 330 do 378 sa neustále dohadovali, že či teda tá nikajská ortodoxia ide platiť alebo nie. Niektoré z tých synód boli tak proariánske, že sa dokonca volajú, že rúhanie zo Sirmia alebo také niečo, že tam úplne popreli Nikaju, inde navrhli nejaké iné vyznanie. Vždy bol problém s tým homoúziom. Homoúziom znelo stále veľmi sabeliánsky a východ bol, tak by som povedal, extrémne proariánsky. Takže ten Arius bol, neviem koľko, ale myslím, že už v 330. bol umilostnený Konštantínom a bol reštaurovaný, či navrátil sa do svojho kňažského miesta, takže sám Konštantín nedodržiaval príliš ortodoxiu, jemu išlo o kľud a ten Eusebius z Nikomédie, ako som hovoril, tento podpísal, ten jeho poradca, ale stále bol proariánsky. Jednoducho, keď podpíšete niečo pod hrozbou exílu, no tak to nemusí byť veľmi úprimné a to, čo si naozaj mysleli, tak je dobrá otázka.
Hozio z Kordoby, ten sa podľa toho dozvil asi 101 rokov, ale bol tou synodou v Sirmiu, ktorá sa, myslím, odohrala v 357. Bol súdený, väznený a mučený, takže bol nútený odvolať tú ortodoxiu, ktorú on vlastne poradil a zdá sa, že aj on navrhol to slovo homoousios, či homoousion. Ono sa používa v 4. páde, lebo v tom význaní je v 4. páde homoousion, že teda je rovnakej podstaty s otcom, ale homoousios je prvý pád. Takže on zrejme navrhoval, lebo Atanázius mu to poradil a oni to tam predložili, no ale bol nútený odvolať. Zdá sa, že potom odvolal odvolanie, no ale na následky mučenia zomrel. Takže kresťania, jeden pohanský autor povedal takú dosť nepeknú vec o kresťanoch, že kresťania sa navzájom žerú ako divé zvery. To je dosť smutné konštatovanie. A o týchto synodách, tak na to sa sťažuje Ammianus Marcellinus, to bol rímsky historik, žil asi od 330 do okolo 400 a sťažoval sa na to, že keďže zástupy biskupov sa na verejných poštových koňoch, to znamená za štátne peniaze, ponáhľali sem a tam na rôzne synody, ako ich nazývajú, teda nebol kresťan, takže ako ich nazývajú. Zatiaľ, čo on, zrejme ide o cisára Konstantína II., sa snažil, aby sa celý rituál prispôsobil jeho, teda cisárovej vlastnej vôli a prerušil tak spojenie kurierskej služby. A tá kurierská služba bola pre politiku extrémne dôležitá, lebo ak vám nejde internet dnes, tak asi máte problém. A keď nešla kurierská služba, lebo biskupy sa na nej vozili, tak asi bol problém. Tak viete, pohania boli poriadne naštvatí na kresťanov, že teda riešia arianizmus alebo čo, hej, a bohov je kopa a čo na nich. Hej. Takže viete si predstaviť, aj dnes trošku niekedy progresívci majú dosť nervy z toho, keď kresťania niečo chcú riešiť politicky, lebo na čo? Hej? No, veď o čo ide, o nič. Hej. Takže ja ich nebránim, týchto kresťanov, ale Ammianus sa veľmi od srdca vyjadril a je to celkom pekný príklad toho, ako to fungovalo. Ďalšie pozadie toho koncilu, alebo týchto synôd je Konštantín a jeho synovia. Tak jeho synovia, už som vravel, jedného stihol zavraždiť, teda nemyslím si, že ho on osobne zapichol, ale Crispus sa volal ten syn, ale on vládol do 337, údajne sa dal pokrstiť až na smrteľnej posteli, keď už vedel, že teda zomrie, lebo niektorá z tých teológií hovorila, že po krste už nesmiete zhrešiť, lebo to, proste, ak po krste hrešíte, to je neodpustiteľné. No Arius bol rehabilitovaný, tu mám, že 328. Arius zomrel 336, zdá sa v Konštantínopole, za veľmi zvláštnych okolností. Údajne niekde tam oslavoval, že teda úspech, že nakoniec zvíťazil, ale že mu prišlo nejak veľmi zle, od nejaký brušný problém mal a zomrel od nejakých hrozných bolestiach. Či to je ortodoxná legenda, aby ukázali, že prišiel na ňo Boží trest, to ja neviem. Na týchto historikov sa často nemôžete spoľahnúť, lebo Eusebius Cezarej napísal aj životopis Konštantína, no ale to je hagiografia. Ten Konštantín tam vyzerá dobre, že nie apoštol. Tak na to si musím dať pozor. Rehabilitoval Ária a ten jeho motiv, ako som už hovoril, bol pokoj v cirkvi a ríši. Ortodoxi boli z neho pobúrení, no ale tie synody, ako som hovoril, tam sa prehánili biskupy podľa Ammiana hore-dole po ríši za štátne peniaze. Konštantín II bol syn
jeden zo synov, ktorý vládol na západe ríše, ten bol k nikajskej ortodoxii neutrálny. Ako som hovoril, tá latinská strana, Rím a západ, bola buď pro-ortodoxná, alebo, ako to vidíte, neutrálna. Konstancius II, ten bol extrémne pro-ariánsky. To bol asi ten, o ktorého tam ten Ammianus spomína, že teda chcel, aby sa ten arianizmus uzákonil, no ale na tých synodách sa nevedeli dohodnúť. Tam vydávali rôzne vyznania, niekedy hovorili, že syn je presný obraz Boží, niekedy, že je ako Boží, to je to homoiousios, neviem, či vám to niečo hovorí, homoousios je rovnakej, homoiousios je podobnej, no a potom bol homoios, že podobný, v tom Sirmiu, myslím 357, dokonca prišiel som anomoios, teda nepodobný. Tak na tých synodách jednoducho hore dole popisku si dávali a nevedeli sa dohodnúť. Nakoniec došlo to tak ďaleko, že v 361. sa dostal k vláde Julián, to koho voláme, Julián Apostata, asi ste o tom počuli. No a tu máme ešte Konstanca, tých troch synov jeho, ktorí potom vládli, ten bol obrancom ortodoxie na západe. Tak ako vidíte, Konštantín II a Konstanc bol obranca ortodoxie, takže západ bol obrancom ortodoxie a aj Atanázios ako jeden z tých predstaviteľov ortodoxie našiel v Ríme podporu. Tak to sa Rím môže dodnes chváliť tým, že Nikaja zvíťazila na západe a nie na východe, aspoň predbežne. 381, k tomu ešte dôjdeme. Za ten čas asi poznáte vy rok Atanázius contra mundum. Atanázius je veľmi zaujímavá postava. Údajne pre niektorých nebol veľmi sympatický, lebo vedel sa hádať. Bol taký nejaký prudký človek. Anglicky ho nazývajú thug. Ako preložíš? Boli. No proste človek, ktorý je tvrďasno. Takže takto ho tam nazývajú v tej literatúre. Na druhej strane držal líniu Nikaja a napísal v jednom liste, čo radi citujú, aj trošku prehnane som to našiel, akože tvrdí, že bolo inšpirované, že je večné. No ja si nemyslím, že to hovorí, že to je večné, skôr, že trvá na veky. Takže Atanázius napísal v jednom liste slovo Pánovo, predložené na ekumenickom koncile v Nikaji, menei eiston aiona, trvá až na veky. Nemyslím si, že toto chce povedať, že je inšpirované, že si Atanázius myslel, že to je inšpirované, ale rozhodne vidno, že dôveruje to. Takže Atanázius zastával Nikaju proti celému svetu. Hovoria, že tu bol snad jediný, ktorý naozaj držal líniu. Boli tam ešte traja kapadóckí otcovia, ktorí neskôr pracovali, Bazilius Veľký, Gregor Naciánsky a Gregor z Nysy. To sú ortodoxní či pravoverní, ktorí definovali trojicu. No ale ten, myslím, Naciánsky potom predsedal nejakú chvíľu tomu koncilu v Konštantinopole. No, takže ja tu mám vypísaných tých 5 exilov, ktoré vytrpel tento Atanázios. Aj prvý exil bol v Tríre, to je dnes Nemecko, 335-337. Druhý exil dosť dlho bol v Ríme, tam našiel svojich ariánske biskupy to dosiahli, Konstantinus II dosiahol, že ho proste vyhnali za Alexandrie, musel odísť do Ríma, ako si pamätáte, Konstantinus II bol veľmi pro-ariánsky. Tretí exil na egyptskej púšti, 356 až 362, zase ten istý cisár. Štvrtý exil, egyptský vidiek, tu bol kratší exil, to bolo už za Juliána Apostatu.
ktorý tiež dával prednosť arianizmu, aj keď viete, že Julián bol pohan. On proste chcel navrať politeizmu. Proste kresťanstva sa zbaviť úplne, no ale dlho nežil. No a 5. exil mal v Memphise. Ja tu mám nejaký úryvok z toho, ako ho takmer zabili, aby sme trošku ilustrovali tie dejiny. Tak v noci zo štvrtka 9. februára 358 sa Atanázius spolu so svojou kongregáciou podľa zvyklostí koptskej cirkvi zúčastňoval nočnej vigílie v kostole svätého Teonasa na prípravu na Eucharistiu nasledujúceho dňa. Zrazu o polnoci nastal vonku rozruch. Kostol, ktorý mal neobvykle veľké rozmery, bol obkolesený ozbrojenými mužmi. Ducha prítomnosť, ktorou bol biskup známy, ho nesklamala. Za oltárom sa nachádzal biskupský trón. Naň sa posadil a prikázal svojmu diakonovi, aby čítal 136. žalm, ktorého každá strofa má odpoveď, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Práve keď sa tieto odpovede ozývali hlasným spevom kongregácie, dvere sa rozrazili a cisársky generál spolu s notárom v čele vojakov vošli do kostola. Vojaci sa na chvíľu zľakli spievania žalmu. Keď však postupovali ďalej, lietal cez kostol dážď šípov. Meče sa leskli vo svetle posvetných pochodní, hluk ich pokrikov sa miešal s rachotom zbraní. Zranení padali jeden na druhého a boli pošliapaní, mníšky boli zajaté a vyzlečené, kostol bol vyrabovaný. Cez túto masu hrôz prešli dvaja cisársky dôstojníci so svojimi sprievodcami až k paravánu pred oltárom. Atanázius odmietal odísť, kým sa väčšina zhromaždených nerozišla. Teraz ho však dav odvliekol preč. Vo vlastnom podaní príbehu nevedel vysvetliť, ako sa mu podarilo uniknúť. Jeho drobná postava mohla zostať neviditeľná, okrem toho sa dozvedáme, že bol skutočne vynesený v bezvedomí, čo dostatočne vysvetľuje jeho vlastnú nevedomosť o spôsobe svojej záchrany. Kostol bol plný mŕtvych a podlaha pokrytá mečmi a šípmi vojakov. Zmizol, nikto nevedel kam, do tmy zimnej noci. Tak, že sa toto deje kvôli arianizmu alebo ortodoxii, ako vidíte, ten svet bol dosť odlišný, dnes sa hádame kvôli ekonomike skôr a nie kvôli ortodoxii, no ale cisár chcel mať arianizmus ako vládnúcu ortodoxiu, teda vládnúci názor. No a toto bolo 358, takže ešte to bolo pred Juliánovým nástupom. Takže to je k Atanáziovi. Myslím si, že Atanázius, ako je latinský veľmi, stojí za štúdium. Jeho listy, viete asi, ak si pamätáte, že v jednom liste veľkonočnom 367, myslím to bolo, on prvý vypísal tých 27 novozmluvných kníh, ktoré patria do kánonu. A vôbec ako postava je naozaj veľmi zaujímavý. To atanáziovské vierovyznanie rozhodne nepochádza od neho. To je západné vierovyznanie, ktoré má jeho meno, ale nepochádza od neho. A je o tom, že ak niekto nevyznáva, tak je zatratený. Ak chce byť niekto spasený, musí to a to vyznávať. Tak to je Atanáziovo vyznanie, ale má len jeho meno. Nepochádza z jeho spisov, ale môžeme povedať, že je v jeho duchu. Tak poďme na ten koncil v Konštantínopole. Tie okolnosti som preto chcel, aby sme poznali, lebo ten Nikajský koncil v žiadnom prípade neustanovil ortodoxiu bez nejakých problémov. Hádky, bitky, vraždenie,
kritika pohanov na kresťanov, no všetko možné sa dialo. A znovu to, prečo sa ustanovila ortodoxia v Konštantínopoli 381, môžeme považovať buď za historickú náhodu, alebo Božie riadenie, ktorý používa politikov, ktorí zďaleka nevedia, čo robia, na to, aby ustanovil svoju moc. Mne sa páči v tomto zmysle, neviem, dúfam, že dovolíte takúto poznámku, heslo Švajčiarskej konfederácie, či federácie, neviem, ako ich mám nazvať. Možno, že poznáte, že majú také latinské heslo. Hominum confusione et Dei providentia Helvetia regitur. Ja to je latinsky, neviem, ale toto je veľmi pekné, že cez ľudský zmetok a Božiu prozreteľnosť sa vládne vo Švajčiarsku. Ja mám dojem, že celé tieto dejiny sú o ľudskom zmetku, ale o tom, že Boh cez Konštantína, ktorého ja si netrúfam vyhlásiť za kresťana, aj keď neviem, čo bolo v jeho srdci, a tentokrát Teodózia, lebo ten druhý koncil bol zvolaný cisárom Teodóziom I. Medzi tým tam ešte bol nejaký Valens a tak ďalej, Julián. Takže tam sa ešte niečo dialo. Tie vyznania sa rôzne pridávali a vytvárali. Proste tých vierovyznaní, snaha o korekciu Nikaje, bolo veľa. Ten koncil v Efeze, myslím, 431, ak si to dobre pamätám, tak, alebo 430, pamätá si niekto? 430? 431. Myslím, že ten koncil anatemizoval práve každú zmenu, no. Ale tie zmeny sa napriek tomu diali. Ten Teodózius I bol vylúčený v nikajskej ortodoxii, zdá sa, dieťa, a bol pokrstený ortodoxným biskupom počas nemoci, ktorému hrozila smrť. Takže zdá sa, že ak nebol priamo kresťan, myslím v tom smysle veriaci, tak prinajmenšom mal akýsi strach z kresťanstva, že to môže byť pravdivé. No a on zvolal ten koncil, kde videl, že tá nikajská ortodoxia na západe mala vedúcu úlohu a bol tam viac menej kľud, zatiaľ čo na východe Gréci sa išli pobiť o ortodoxiu. Arianizmus bol silný, takže nerobme si nejakú predstavu, že zvíťazila ortodoxia preto, lebo ich bolo viac. Ale zase cisár, tak totalita vládla. 27. februára ešte pred tým koncilom vydal Solúnsky edikt, alebo edikt z Tesaloník, ktorý vyhlasoval kresťanstvo za jediné povolené náboženstvo. Takže ak Konštantín 313 zrovnoprávnil kresťanstvo, tak Teodózius 380 urobil z kresťanstva jediné povinné náboženstvo, čo asi nám sa veľmi nepáči, no ale je to história. Fragmentácia arianizmu znamenala, že sa delil na Eusebiánov, Homouziánov, Anomojánov, Pneumatormachiánov a tak ďalej. Takže arianizmus neponúkal nejakú jednotnú alebo možnosť jednotnej teológie, takže zrejme ten západný prístup, kde tá ortodoxia mala väčší úspech, tak mu bola sympatická a možno naozaj mal osobnú vieru, ja toto si netrúfam hodnotiť. A koncil 381, najskôr mu predsedal Gregor Naciansky, ale potom tam boli viacerí. Tak pozrieme sa na to vierovyznanie z 381. roku. Červeným tam je to, čo sa pridalo po grécky. Tak ako vidíte, tam je homoousion, to je tu je to homoousion, to patrí. Takže potiaľ to máme nikajský text,
A potom je tu pridané, že teda stal vtelený z Ducha Svätého cez Máriu Pannu. Hej, neviem, či to idem tu prekladať. Máme tu Ponského Piláta, tretí deň vstal z mŕtvych podľa písiem, vstúpil na nebesia, kde sedí po pravici Otca a znovu príde so slávou súdiť živých aj mŕtvych. Kai eistopneumato hagion, to bol aj nikajský text, tým to končilo, potom už boli vznikajú tie anatémy, tie prekliatia. No ale tu pridali, hej, že verím v Ducha Svätého a Pána, ktorý oživuje, ten, ktorý je z Otca, vychádza z Otca, hej, a je s Otcom a Synom, teda spolu má byť uctievaný a oslavovaný. V jednu cirkev, katolícku a apoštolskú, tak rozumieme katolícku, čo znamená v tomto prípade, vyznávame jeden krst a odpustenie hriechov a očakávame vzkriesenie z mŕtvych a život v budúcom veku. Amen. Tak toto je dnes teda nikajsko-konštantinopolské vierovyznanie. Takže keď chcete nikajskú ortodoxiu, tak toto je to, čo dnes sa považuje za Nikaju. V 381. uzatvorené či podpísané. Ja tu mám ešte pár poznámok, ktoré som hovoril o tom, že by dobre bolo sa pýtať, že teda akú silu majú tieto význania alebo tieto vyjadrenia. Tak na jednej strane písmo, hej, my sme protestanti a veríme, že inšpirované je jedine písmo a že je doslova inšpirované. Ja som zástanca verbálnej inšpirácie, nie tak, že to bola diktát nejaký, aj keď Calvin použil slovo, myslím, diktát, ale asi tým nemyslí, že niekto nerozumel, čo robil, len bolo diktované. Ježiš povedal u Matúša 5.18, že kým sa nepominie nebo a zem, nepominie jediné písmeno a nie jediná čiarka zo zákona. Takže tam je úplne jasne na slova. Matúš 12.37 hovorí, podľa svojich slov bude rozprávaný a podľa svojich slov budeš odsúdený. Takže so slovami si nemôžeme len tak zahrávať. Takže v tom zmysle potrebujeme dať pozor, aby sme venovali pozornosť slovám. No ale tu sme videli, že ambivalentnosť pojmu homoousios znamená, že bol aj sabeliánsky, aj ortodoxný. Takže tu máme akýsi rozpor toho použitia. Ja si myslím, a to je môj pokus o využitie alebo vysvetlenie, aký je vzťah medzi pravdou, pochopením pravdy a slova. A myslím si, že v Jánovi 1.4 sa dá toto vidieť, ako prejdeme od slova ku svetlu. Hej. Na počiatku bol logos, slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. On bol na počiatku u Boha. Všetko postalo skrze neho, bez neho nepostalo nič toho, čo postalo. V ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí. Si myslím, že toto môže ilustrovať alebo dokonca vysvetliť ten proces od slova ku svetlu. Toto určite platí aj o homoousion alebo o tých ortodoxných učiteľoch, ktorých považujeme za ortodoxných, ale mali neortodoxné vyjadrenia. Na tomto sa živia ľudia ako Bart Ehrman alebo Walter Bauer, že vám nájdú ortodoxných ľudí, neortodoxné vyjadrenia, no a hurá, hej, tak čo sú to za pravoverní, keď môžu takto kecať. No ale my ich považujeme za ortodoxných, lebo ich život, alebo to použitie je evidentne smerom k tomu životu, ktorý dáva Božie slovo. Vtedy ste ortodoxní, keď z Božieho slova prežívate duchovný život a nie len keď máte presné pojmy. Musíte citovať písmo bez toho, aby ste prežívali obnovu, ak chcete pokánie alebo znovuzrodenie, je márne.
pápež Biblia, alebo ja neviem, ako to nazvete. Takže to je o ničom. A preto si myslím, že toto tvrdenie, že ten život bol v Svetom lodi, je v ňom bol život a ten život bol v Svetom lodi. A nie len to slovo logos, aj keď logos je samozrejme absolútne dôležitý, ale potrebujete mať logos plus život, aby ste mali svetlo. Tak to je, myslím, že keď sa pýtame na tom, čo je ortodoxia je v slovách, ale je viac ako slova. To je moja pokus o odpoveď. Pokiaľ ide o autoritu koncilov, tam sa odvolávajú často na skutky 15. kapitolu, kde sa zišli kvôli obriezke apoštolovia. Ja si myslím, že nakoniec tá synoda to nerozhodla, ale rozhodol to Peter, ktorý 15:12 povedal, že čo sa má diať a celé zhromaždenie zrazu čušalo, stichlo. Takže tá autorita bola nakoniec od apoštola Petra a ostatní boli ticho. A tá Jakubová reakcia boli praktické opatrenia, ktoré sa nikde v epištolách neopakujú presne tými slovami. Teda ani na synodu, ani priamo na ten list sa neodvoláva ani Pavol, ani nikto iný. Ani sám Jakub to nakoniec nepíše vo svojej epištole. Takže samozrejme je o tom pochybnosť, ale to, čo ja teraz hovorím, nemusíte súhlasiť, to je môj pohľad na autoritu koncilov. Dejiny zaznamenajú udalosti, ktoré nemusia byť modelom pre opakovanie. Rozhodnutia zo skutkov 15 nie sú citované v epištolách. Tá záväznosť by sa mohla vidieť v tom, že obsah tej diskusie určite tematicky nachádzame v liste Galatianom a v liste Rímanom v 14. kapitole. Takže obsah tej 15. kapitoly je v epištolách, ale nie citovaný na základe autority toho koncilu. Takže môj názor, a to opakujem, je, že koncily sú dobrým komentárom ku biblickým doktrínám a možno, že ich dobre definujú, ale nie sú to inšpirované dogmy, ktoré musíme nejakým spôsobom podpisovať ako priamo Božie slovo. Takže ďakujem za pozornosť. Máte ešte nejaké otázky? Dobre, takže ďakujem a majte sa pekný víkend.